Ahojte priatelia, volám sa Marek Kamenický a v tomto videu som sa rozhodol s vami pozdieľať, ako viete kompletne dominovať slovenský trh na YouTube a idem vám pozdieľať 7 rokov mojich skúseností budovania rôznych kanálov na YouTube a rovnako čo som sa naučil, že ako viete toto poznanie použiť na slovenský trh. Tak najprv vám ukážem moje výsledky, tento kanál mi zarobil $280,000, tento 187,000, tento 80,000 eur, tento 30,000 eur, tento mi zarobil $11,000, $14,000 a $4,000. Tento affiliate program na Amazone mi zarobil minulý rok 22,000, 2024, 2023 mi zarobil okolo 80,000 a tento affiliate program, napríklad to je jeden z mnohých, mi tu zarába každý mesiac $3,000, $2,000, čiže vidíte, tie výsledky ja mám. A teraz vám idem pozdieľať krok po kroku, ako funguje slovenský trh a na čo sa sústrediť. Najprv začneme plusami a minusami, že čo to znamená, že čo sú takéto dôležité veci, čo treba vedieť, keď chce niekto založiť si slovenský kanál a vybudovať proste napríklad svoj brand na YouTube. Alfa omega, čo sa mne najviac páči, je, že tu nízka konkurencia. Oproti Amerike a zahraničnému trhu, kde máte proste vo veľmi veľa segmentoch už veľa hráčov, tak na Slovensku je proste nízka, lomeno žiadna konkurencia vo veľa segmentoch. A ukážem vám neskôr vo videu aj príklady, čo tým myslím. Rovnako je tu veľmi slabá kvalita videí, že už keď tu je tá konkurencia, tie videá sú ako keby tak slabé oproti napríklad zahraničným videám, že napríklad už len kvalitnejší thumbnail, názov videa, rovnako kvalitnejší obsah viete kompletne dominovať, aj keď tu už je aká taká konkurencia. Ďalšia vec je tá, tým pádom sa ľahšie sa celý trh dominuje. Lebo napríklad oproti zahraničiu, keby ja chcem začať napríklad, že ako schudnúť, tak tam je kvanta konkurencie. Na Slovensku nie tak až moc. Je tu nejaká existujúca, ale dá sa tu proste vyhrať. Plus, ďalšia vec, skvelé prepojenie s inými sociálnymi sieťami, čo tým myslím, že napríklad keď máte už existujúcu Instagram, napríklad použijete TikTok alebo Facebook Reelska, tak viete ako keby tých divákov si posielať na YouTube, kde viete zasa kultivovať ten vzťah s nimi. Ďalšia vec je tá podpora lokálnych spoluprác, kde napríklad viete mať rôzne spolupráce s firmami, ako keby mať taký ten prienik s tými firmami. Napríklad predstavme si, že by som robil videá o napríklad chudnutí a môžem mať spoluprácu s MyProtein, s Jim Beam, s kýmkoľvek. A dá sa to proste takto spojiť. Alebo že by som robil videá o nejakom meste, napríklad Nitra, tak zrazu môžeme mať spoluprácu s mestom Nitra, viem mať spoluprácu s firmami v Nitre. A už sa to proste dá s tým pracovať. Ale to najdôležitejšie, to najväčší plus všetkých plusov, keď chcete založiť YouTubeový kanál, je evergreenový content. Vďaka tomuto ja zarábam okolo 20,000 eur mesačne v profite a nemusím proste tvoriť stále videá kvôli tomu, že videá, čo tým myslím, že tie videá, ktoré som urobil 4-5 rokov, 6-7 rokov dozadu, mi do tohto dňa zarábajú peniaze. Je to také ten princíp snehovej gule, že tá snehová gula ako ide dole, tak stále ako keby naberá na sile. Kedy som to prvýkrát videl pred 7 rokmi, keď som urobil video, ako stiahnuť Twitch klip z Twitchu, to je také, že kde hrajú akože počítačové hry. Nikto to nerobil na celom YouTube, tak som to spravil. Od prvého dňa to malo 30-40 videní denne. A ja som vtedy na tom pozeral po mesiaci, že ja som to video urobil pred mesiacom a každý deň má 30 až 40 videí denne. Videní denne. Ja hovorím, to je crazy. Že čo sa stane, keby takýchto videí urobím 1000? No a tak sa aj stalo pár rokov dozadu, že zo pár tisíc som urobil videí a teraz mám na základe toho výsledky. Čiže toto je najväčšia moc oproti Instagramu, oproti Facebooku. Proste tu urobíte tie videá, keď ukážem, akú stratégiu viete použiť na slovenský trh. A vie vám to zarábať o rok, o 2, o 3, vo veľmi veľa segmentoch. Tak toto sú tie plusy. Ja tomuto sa dostanem a budem vám ukazovať aj príklady. Aké sú mínusy slovenského trhu? Nižšie príjmy z AdSense. Čo tým myslím, že ja keď za 1 000 000 videní z reklám ja v zahraničí zarobím napríklad 7,000 eur, 13,000 eur, 8,000 eur napríklad. Mínusy tu na Slovensku, keď
by ste dosiahli 1 000 000 videní, tak zarobíte napríklad 700 eur, alebo 500 eur, alebo 1200 eur. Záleží, či sú Vianoce, proste či je december, či je leto a v akom ste segmente, veľa premenných, ale tie príjmy sú oveľa nižšie oproti zahraničnému, napríklad americkému trhu. Menší trh. Čiže napríklad, keby robím content v zahraničí, ako schudnúť, mám ten dosah väčšia konkurencia, ale dosah je väčší. Rovnako keby robím content o napríklad koňoch, že ako sa starať o kone, tak proste ten mám o mnoho väčší dosah v zahraničí ako na Slovensku. Ale je tu menší trh, menšia konkurencia, menšia ako keby možnosť v úvodzovkách zárobku, ale to nemusí byť pravda, lebo pokiaľ viete dominovať a viete dobre strategicky monetizovať svoj kanál skrze napríklad Hero, skrze konzultácie, skrze predaj napríklad svojich služieb, tak viete zarobiť oveľa viac oproti zahraničným trhom. Menšie spolupráce, to je ďalšia vec, prečo záleží, že v akom ste segmente a rovnako menej sponzorov. Ale aj keď sú tieto tu mínusy, tak aj tak vnímam, že proste je možné dosiahnuť úspech na slovenskom YouTube. Tak poďme ďalej a idem vám pokračovať. Aké chyby ľudia robia? Čo vnímam, že to nerobia to pre ľudí, ale pre seba, čo je úplne v poriadku, ale tá otázka je, že OK, prečo to vlastne robím? Robím to len kvôli tomu, že chcem zdieľať, že keď chodím na turistike a chodím po horách? Alebo čo je môjim cieľom, prečo robím to, čo robím? Možno to robím len tak pre zábavu, čo je úplne v poriadku, že ja vôbec nechcem na tom zarábať. Je to OK. O čom ja komunikujem, že ako to vybudovať tak, že aby to začalo zarábať. Čiže ja ako to vnímam, že spýtať sa takú hlavnú otázku, prinesie toto niekomu hodnotu? To je jediná otázka. Pokiaľ áno, OK, dám to von. Ale čo ja vidím, že napríklad niektorí, ktorí mi komentujú, že tvoria videá, a chcú uspieť, ale tá otázka je, prečo by to mal človek pozerať? Prečo človek by mal pozerať, ako niekto sa prechádza po Bratislave, alebo niekto proste robí turistiku, alebo ide na bicykli, proste bicykluje po horách. Aký to má význam? Že čo mi to dá? Lebo lepšie by bolo, keby urobím video, OK, 5 tipov, na čo sa sústrediť, keď idem stanovať. Čo nezabudnúť na stanovačku. A už tam je zrazu nejaká hodnota. Alebo napríklad na čo si dávať pozor, že ako jednať pri stretu s medveďom alebo s diviakom. A zrazu už sú to úplne iné videá, kde zrazu ja už tam pridávam hodnotu a keď sa spýtam, že OK, pozrel by som si ja toto video, keď ma zaujíma turistika, no áno. Lebo viem, že toto môže byť zaujímavé. A zrazu keď viem takto vytvoriť 800 edukačných videí, tak ty kokos, kde sa to dá dostať? Ďalšia, netvoria hodnoty. Toto je presne to. Že častokrát vidím ľudia, ktorí začínajú na YouTube, oni proste ako keby netvoria žiadne hodnoty. Je to len proste taký random nejaký content, ktorý nie je ani premyslený, čo je OK. Záleží, čo chcem dosiahnuť. Potom nerobia to dlhodobo a neadaptujú sa novinkám na trhu. Úprimne, ja každý rok adaptujem sa, že ako viem veci robiť inak. Čo viem vylepšiť, čo viem zlepšiť. A nové trhy vyhľadávam, na ktorých viem pracovať. A stále hľadám nové možnosti, ako sa viem proste vymýšľať, nachádzať nové spolupráce, ako viem tvoriť ten content lepšie. A proste stále sa adaptujem a robím to dlhodobo. Ja sa sústredím na to, že keď už idem napríklad, ja idem podnikať na ďalších 80-90 rokov. Ja nevidím hodnotu a nevidím nejaký zmysel v tom, že teraz vybudujem proste projekty a budem akože celý život na Bali, proste na pláži, ja to vidím nudné, mňa baví budovať a stavať. Čiže ja to robím z toho, že OK, ja som tu na ďalších 80 rokov, 90, možno 100 rokov. A tých 100 rokov idem podnikať. A zrazu čo sa deje, keď si to človek takto povie, že OK, ja idem hrať dlhodobú tú hru, že nie je môj úmysel všetkých zničiť a proste byť najlepší, môj úmysel je tu byť najdlhšie. Lebo ja vám tak poviem, veľa youtuberov skončí po 3 rokoch. Ja už 7-8 rokov idem a teraz ja cítim, že som na začiatku. Aj keď som už vybudoval, ja nemám tak, že by som bol unavený, že by som cítil, že úpadok energie, mňa to ešte viac baví. A toto je presne to. Nastaviť si to tak, že idem to robiť najbližších 80 rokov a nejdem očakávať výsledky prvý mesiac. Lebo ja čo vidím, že ľudia začnú s niečím, v 3 mesiacoch nemajú výsledky, končia.
A veľmi veľa to vidím aj v podcastovej scéne, na YouTube, s podnikaním. Ja hovorím, že ale tak keď tomu verím, čomu robím, keď ma to baví, a to je presne, to som tiež dostanem, ako sa na to sústrediť, tak zrazu kam sa viem dostať? Keď zrazu to 2-3 roky kontinuálne budem proste to robiť a viem, že to má zmysel. Napríklad, keby robím content ako schudnúť. Tí ľudia chcú schudnúť, je tu tá cieľovka kontinuálne. A zrazu si neviete predstaviť, ako sa ďaleko viete dostať, keď to proste budete sústredene robiť a budete sa stále ľuďom pripomínať. Nekonzultujú a nepočúvajú feedback. Toto je klasika, že ako keby napríklad, čo máme tú skupinu podnikateľov, kde sme mali túto sobotu napríklad call včera, tak ľudia prišli, boli tam otázky, pýtali sa, čo vedia robiť inak. A to je to dobré, lebo zrazu sa vedia posunúť, zrazu je tam ten feedback, ako sa vedia zlepšiť. A toto je veľmi, veľmi dôležité. A ja, čo som mal urobiť, že mal som na začiatku keď som začal tvoriť, počúvať aj ten feedback a konzultovať, ako viem veci robiť lepšie, to by ma dostalo o mnoho ďalej. A už teraz to robím a je to akože dobrá kvalita. Aký kanál založiť? Toto je napríklad, že keď neviem, aký kanál, OK, Marek, vidím, že zarábaš na YouTube, ale ja neviem čo. Tak čo je také, odporúčam, toto mám od Sam Ovens, že pozrite si YouTube Watch History, čo pozeráte, to je vaša medzera na trhu. Napríklad, ja nepozerám futbal, takže ja neviem o tom robiť videá. Ja neviem napríklad, že aké kopačky si vybrať, alebo že ako strieľať na bránku. Ja nepozerám, nehrám futbal, rovnako ani tenis. Niekto napríklad môže pozerať stále videá o tenise. Tak čo môže začať? Môže tvoriť videá o tenise. Všetko o tenise. Čo sa dá robiť? Ak vás to baví, máte preto vášeň, tak ty kokos, prečo to nerobiť? Ďalšia vec je tá, že robiť to, čo ma baví a to, čo ma naplňa. A to si kľudne napíšte na papier, že čo ma vlastne naplňa. No, keď si poviete, mňa nebaví nič, tak treba niečo asi nájsť. Že čo by ma tak naplňalo. Ale možno vás baví cvičenie, fitness. OK, pozriem sa, čo viem tam robiť ja. Môžem tam dokumentovať svoju, ako keby, že ten proces, čím som si prebiehal. Čiže čo ma baví, čo ma naplňa, kde mám srdce. Toto ja vidím, že toto zarobí z dlhodobého hľadiska najviac, keď máte v tej danej veci srdce, aj zima ma prechádza, keď tam je vášeň preto. Lebo tá vášeň, to je tá energia. Lebo ja častokrát vidím podnikateľov, ktorí sú úplne znudení tým, čo robia, nebaví ich to a ja vidím, že sa im ani tak nedarí, ale ten, kto má tam život v tom, čo robí, tak to je úplne iný level tvorby. A rovnako aj tí ľudia to cítia z tej tvorby, lebo zrazu s nimi komunikujete a zrazu cítite, že ty kokos, tento týpek to má inak, s ním chcem pracovať. Je tam taký ten optimizmus, taký entuziasmus, taký, že wow, tak toto je ono. A to je presne to, že sústrediť sa na to, čo ma baví, čo ma naplňa, alebo aké problémy som sám vyriešil. Čiže napríklad, ja som veľa problémov vyriešil na mojej YouTubeovej ceste, tým pádom viem tvoriť takéto niečo. A viem o tom hovoriť, čím som si prešiel. Čiže napríklad, keby som schudol 30 kg, tak viem robiť o tom procese, aké bolo pre mňa schudnutie. Čo boli pre mňa ťažké, aké veci som sa naučil. A potom, alebo ak mám expertízu v danom segmente. Zoberte, že milujem šoférovať a môžem robiť o tom videá, ako lepšie šoférovať, ako byť lepším šoférom, ako prekonať strach zo šoférovania. Alebo som terapeut vzťahový, tak môžem začať tvoriť videá na to, že dobre, čo je sa sústrediť vo vzťahu. Ako mať kvalitnejší vzťah. A tam máte kvanta videí, napríklad keby som vzťahový terapeut, o čom viem robiť reálne videá. Ja nie som vzťahový terapeut, nemám k tomu vzťah, nebaví ma to, tak o tom neviem ani hovoriť. Čiže pre mňa nič nie je horšie, ako sa sústreďovať na nejaký trh len kvôli tomu, že ono to zarobí. Ale pritom ja tam nemám nič, že by ma to nejaké spojenie s tým. Ale v momente, pokiaľ máte vy nejakú ako keby spojenie a je tu ten trh, to mi kľudne môžete napísať alebo prísť v sobotu na kos, spýtať sa zadarmo, že čo by ste chceli tvoriť, ja vám pomôžem, aby ste to tu vybudovali a zrazu viete vyhrať. Čiže to je to, že aký kanál založiť, nesústredovať sa, že čo vie zarábať, ale zistiť to, kto som ja vo vnútri a na tom základe budovať. Potom ideme ďalej, sústredenie. Alfa, omega je pridávať hodnotu. Pomôže toto video niekomu? Viem tým zabaviť niekoho? Zasmial by som sa ja sám na tom videu? To je tá druhá vec. Stať sa autoritou na trhu. To je ten muž, ktorý robí ten Jim Beam, čo má ten YouTubeový kanál. Pozrieme sa na to a vám vysvetlím tú stratégiu, ktorú on robí, že on je tá autorita, lebo proste vybudoval Jim Beam, zarábal milióny a tým pádom automaticky, keď on tvorí, tak ľudia vedia, aha, tak on má veľa skúseností. Rovnako aj ja, keď som vybudoval veľa YouTubeových kanálov, ja už mám tú autoritu. Ja nemám niečo také ako impostor syndrom, že ty koko, že
že cítim sa, že nie som dostatočne dobrý. Keď viem, že mám tie výsledky za sebou, tak moje skúsenosti za mnou hovoria. Čiže keď sa stanete autoritou na trhu, tak ste v úplne iných číslach a v inom takom tom nastavení, lebo to sebavedomie z vás začne sršať. A ako získať to autoritou? Začnite robiť veci pre ľudí zadarmo. Toto je Alex Hormozy stratégia, ktorá sa mi veľmi páči, že keď nemáte zatiaľ tú autoritu a chcete napríklad pomôcť niekomu schudnúť, tak pomôžte niekomu schudnúť zadarmo. A potom nech sa vám tí ľudia odfotia. Začínate mať autoritu. A zrazu ste v takej napríklad leveli, že už tak dosahujete tie výsledky pre tých vašich klientov zadarmo, že už si príjete a môžete začať pýtať peniaze. Lebo vy už máte referencie. Moje referencie sú moje kanály. Ale pravda, že ja vám nič nepredávam, mňa to len toto baví robiť pre vás. Ďalšia vec, sústrediť sa na akciu a stále tvoriť hodnotu pre ľudí. Tunak veľa ľudí zasekne sa, že oni dlhodobo netvoria akciu. Vyhoria, proste nemajú optimalizovaný ten život a myslia si, že keď vytvorím 5 videí, tak zrazu úspejem. O čom ja hovorím, že keď napríklad idete robiť content o chudnutí, tak vytvoríte stovky videí. A nájsť efektívny postup na to, ako tých 100 videí proste urobiť proste dobre, kvalitne a rýchlo. A tam sú rôzne procesy na to, ale toto je tá alfa omega, sústrediť sa stále na akciu, stále tvoriť. A potom keď robím tú akciu, ja som o tom hovoril v minulých videách, urobím akciu, mám nejaký výsledok, analyzujem a idem robiť akciu zasa. Len zo začiatku, keď človek začína, treba robiť len akciu a môcť sa nebazírovať na analýze kvôli tomu, že tou akciou sa človek zlepšuje. Čím viac to robím, tým viac som v tom lepší. Čiže napríklad, keby teraz začnem tvoriť videá, každý deň si dám cieľ jedno video, tak o rok budem mať úplne iné videá a ja to mám tak, že sa častokrát aj nemôžem už pozrieť na videá, ktoré som urobil pred rokom, 2-3, lebo proste to už je také. A že a to je dobré, lebo to vidíte ten rozsah, ako ste sa zlepšili, ako ste sa zmenili. Ďalšia kniha Go Giver, kde je o tom, že mi ide stále len o to daného človeka, aby som mu pomohol. Čiže napríklad, to je presne to, že ja tvorím veci, tak pomôže toto niekomu, dá toto niekomu hodnotu a takto ja tvorím tie veci. A toto je skvelý spôsob, ako viete tiež vyhrať, lebo veľmi veľa ľudí, čo robí, tak premýšľajú, keď idú podnikať, že ako viem ja zarobiť. A vidíte už to, že ako ja viem mať, ako ja viem zarobiť 1,000 eur, ako ja viem zarobiť 5 000. Ale skúsme to otočiť a poďme sa na to, ako ja viem pridať čo najviac hodnoty tým ľuďom, tomu trhu. A zrazu zistíte to, že čím viac ja hodnoty pridávam, tým viac tí ľudia vám začnú dávať automaticky peniaze, lebo sa pri vás cítia dobre, lebo vyciťujú, že sa im nesnažíte zasa ďalší, čo sa im snaží niečo predať a natlačiť, proste niečo, aby kúpili. Tak toto je ultimátna proste stratégia, ktorá dlhodobo vie fungovať a hlavne tí ľudia, keď budú z vás cítiť, že nie ste tu len preto, aby ste im niečo predali, ale aby ste im dali aj nejakú hodnotu a že nemáte ten cieľ proste zarobiť, tak uvidíte, ako sa začne život o vás starať. Tomu sa hovorí tzv. Joseph Campbell tomu hovorí, že invisible hands are helping, že ako keby neviditeľné ruky vám začnú pomáhať v živote a hlavne, ja vám poviem taký príklad, ja sa zaoberám veľa meditáciami a bola taká kniha meditačná, ktorý napísal jeden mních, ktorá bola úplne zadarmo. Ja som si ju stiahol, prečítal, veľa pre mňa znamenala. Tak hovorím, OK, ďakujem, vďaky, že mu idem poslať nejaké $3 donate za to, že ju napísal. Tak hľadám na webe ten donate button, nikde som nič nenašiel. Potom zrazu prídem a nájdem článok o tomto, kde on píše. Viete, čo napísal? Že to, že mi chcete dať peniaze je OK, ale nemusíte mi žiadne posielať, ja to nepotrebujem. Najväčšia pre mňa platba bude to, že budete praktizovať a budete na sebe pracovať. A ja hovorím, ty kokos. Takže ja mu chcem poslať peniaze a on mi ešte pošle, že nemu ani neposielam, nech proste praktizujem. V tom momente hovorím, OK, tak ja ti im poslať $15, pošli mi link alebo $20. Len to, že, a zoberte si, ako si to pamätám. Čítal som ju pred rokom, doteraz si to pamätám, ako to pre mňa veľa znamenalo. Čiže toto je pre mňa, čo ja vnímam veľmi dôležité a toto je, ako ja robím veci a je tam veľmi, ja to aj neviem ani vysvetliť, ale je tam taký pokoj vo vnútri. Lebo nemám tu takú tú používať nejaké marketingové stratégie a proste vymýšľať, ako viem predať niečo. Je to taký čistejší svet to je. Ako zarábať? Toto je taká otázka. Prvý napríklad, čo viete robiť, je tzv. Veľa videní, malé CPM. Čo to znamená, že napríklad, zoberte si, že robíte recap Twitch streamerov.
že napríklad je nejaký Twitch stream ako Rest Power a robíte highlighty z jeho streamu a viete tak napríklad mať 1 000 000, 2 milióny videní. OK, viete to zarobiť nejaká 1500 alebo 1000 eur. Pekné peniaze. A to je presne to, že keď entertainment content, alebo viete robiť videá o politike. O čo sa deje teraz napríklad v slovenskej, čo sa týka novín. Napríklad politický content je skvelý content na zárobok, kde môžete byť nestranní a komunikovať to, čo sa napríklad deje, že Fico má zajednaný nejaký drahý apartmán, neviem v akom proste štáte, tak viete natočiť video na to. Ľudia to rozoberajú na sociálnych sieťach, vy proste chytíte ten trend a porozprávate o tom. Alebo na všetky smery, čo sa týka politiky. Tam v pokoji máte 500 000, 800 000 videní mesačne. Viete to rovnako potom komunikovať na Hero, že vás vedia podporovať, aby ste robili tzv. Ako keby o politike content viac a zrazu viete úplne krásne peniaze zarábať. Čiže to je taká tá prvá stratégia. Druhá stratégia, ktorú viete použiť, tzv. Že máte free komunitu, kde predávate niečo v tej komunite a potom máte platenú komunitu. Toto je trošku viac také advanced, lebo na Slovensku častokrát vám stačí mať rovno už platenú komunitu, napríklad Hero, ale čiže napríklad mám free komunitu, kde napríklad, že pomáham im schudnúť zadarmo na Discorde. OK, alebo presne ja to tak mám, že mám free komunitu, kde ľudia každú sobotu môžu prísť a spýtať otázky o podnikaní. Úplne zadarmo vám poradím, pomôžem z mojich vlastných skúseností a čo som nabral aj od iných ľudí, iných podnikateľov. A čo viete potom robiť? Predávať služby. Tak napríklad ja by som mohol, ale nerobím to, že napríklad v tej komunite môžem nájsť nejakého človeka, že OK, tak ja vieš čo, pomôžem ti vybudovať YouTubeový kanál za 2000 eur a naučím ťa úplne všetko. Priamo pre teba. A potom, čo by som mohol, keď mám napríklad tej free komunitu, že 800-900 ľudí, založiť platenú komunitu, ktorá by bola napríklad 5 eur mesačne a zrazu sa ti tam pridá 500 ľudí a zrazu máte 2500 mesačne. Napríklad. Aj to je cesta. Čiže tých spôsobov, ako je toto, je veľa. Ja čo odporúčam, robiť toto, ako cítite, že je pre vás správne. Proste ja som niekedy robil chybu tu, že som robil veci, ktoré som necítil, že sú pre mňa OK, ani so mnou nerezonovali a robiť tak veci, že OK, toto cítim, že je pre mňa cesta, je tiež dobrý spôsob. Ako sa to dá. A napríklad môžete celé toto dať preč a založiť rovnoplatenú komunitu. To je napríklad, ja vám iba ukážem teraz, že príklady. Je, že esencie, čo je napríklad Leo, ktorý robí takto proste podcasty s ľuďmi. A on čo robí, tak vám iba napríklad ukážem, on má 30 minútové tu dá podcast a potom má Hero, kde má 455 ľudí krát 5. OK, a má 2200 eur. Čo je tiež veľmi pekné. Čiže napríklad, on to takýmto štýlom to viete robiť. Alebo napríklad vám ukážem takto, Patrik Balind, on je terapeut a je taký muž, ktorý robí, že Antonín Baudiš, ktorý robí videá napríklad o astrológii a on má tiež priamo Hero. A tu vidíte, že prúvodca, ranný predpoveď, týždenný audio, vzťahový horoskop. A on tu má proste, že čo vlastne ponúka, 5 eur mesačne a tiež má okolo, čo aj 2500 eur. A zoberte, to bolo 3000 eur, je to v priemere, myslím. A teraz si vezmite, že toto by bolo neexistujúce 10 rokov dozadu. Nemám však, ako by sa to dalo 10 rokov dozadu vybudovať. Teraz je tá možnosť, teraz je akože naozaj ten trend tu a ja to vidím jasne. A preto aj premýšľam, že vybudujem tiež nejaké kanály na YouTube pre slovenský trh. Potom predaj svoje služby tovaru, čiže to je presne to, že napríklad zoberme, že by som bol možno vzťahový terapeut, alebo že by som robil videá o chudnutí a zrazu môžem tam predávať svoje produkty, môžem tam predávať jedálniček, tréningové plány, konzultácie hodinové a takto si viete veľmi krásne proste vybudovať a presne keď to je kombinované s tým evergreen contentom. Čiže prídem, mám predaj svojej, napríklad robím videá, 500 videí som spravil o chudnutí, generuje mi to 30-40 tisíc videní mesačne, čo z pohľadu YouTube nie je tak veľa, ale tých 40 tisíc videní sa mi konvertuje na 500 zákazníkov nových na mesačnej báze a o čom sa tu potom bavíme? Zrazu,
keď viete na jednom človeku, ako keby, že vám zaplatí napríklad 50-70 eur, tak viete v úplných iných číslach sa pohybovať a budete tak budete mať pretlak tých zákazníkov, že zrazu tí ľudia budú chcieť, môžete si úplne navyšovať tie sumy, ako chcete, lebo máte stále príval. A zrazu tie zárobky máte úplne inde, lebo potom môžete mať platenú komunitu, môžete mať potom individuálne konzultácie a ste v úplne iných číslach. Čiže predaj služby, tovaru je tiež krásna cesta, ako viete zarábať. Čo tvoriť? Teraz prvý spôsob je dokumentovať svoj vlastný proces tvorby. Čiže napríklad zoberme si, že by som od začiatku robil teda, že idem vo fitness a celú svoj proces toho, ako priberám alebo ako chudnem. Rovnako ako vybudujem novú firmu, ako vybudujem nový AI projekt. Čokoľvek je tiež dobrá cesta. Pozrieť sa na zahraničie. Ježišmária, toto je tá najväčšia stratégia, keď to pozeráte do tohto momentu, tak toto je akože úplný jam. Prídem, pozriem tu, how to lose weight a pozriem sa tu, že na thumbnaily, ktoré napríklad tu, že najlepší diet na lose fat a ako viem robiť podobný thumbnail? Že ja napravo, šípka, proste nemusíte tvoriť nič inovatívne nové. Že ako to urobíte? Len sa pozrite, čo reálne funguje na teraz zahraničnom trhu. Viete použiť podobný názov videa. Viete potom spraviť to, že pozriete tie videá, môžete pozrieť sumarizáciu pomocou AI, o čom tam rozpráva, aby ste sa vedeli inšpirovať. Čiže dáte tam svoje vlastné poznanie, rovnako dáte poznanie od druhých ľudí, zrazu máte úplne krásny koncept videa, ktorý viete potom publikovať a viete použiť podobný thumbnail. Hotovo. Nemusíte vytvárať vôbec nejakú proste pozriem tohto Jeremyho a len pozriem, on má 290 videí. A keď to chcem robiť o fitness, napríklad toto som videl tiež teraz v Čechách, že ľudia tiež začali robiť influenceri takéto videá. Že najlepšie cviky na. A potom že najlepšia. A viete sa len inšpirovať, nemusíte to presne kopírovať, len viete nájsť inšpiráciu v zahraničí a s veľkou pravdepodobnosťou toto bude rovnako fungovať aj tu na Slovensku. A dáte tam svoju takú esenciu, svoju energiu do toho a je to v úplne iných číslach potom. Inšpirovať sa thumbnailom, názvom videa a len to dať do slovenčiny. Môžete pravda, že tvoriť aj z vlastnej skúsenosti veci, ale keď budete tvoriť takto, viete proste easy, proste úspech. Takže toto je pre mňa tiež efektívny proces. Nie som fanúšikom toho, že skopírujete úplne všetko, ale aj to je úplná cesta, akože neposudzujem. Kanály. A teraz ideme na to. Kanály, ktoré viete napríklad, čo vám chcem ukázať taký, že ako inšpiráciu je Jim Beam. Jim Beam, keď tu dám napríklad Jim Beam, tak toto je napríklad jeden z kanálov a tu, ja neviem nájsť jeho kanál, ja neviem, jak sa volá zakladateľ. Dalibor Cicman. To, ja by som nazval, že čo on robí, to je taký Alex Hormozy štýl na Slovensku. Že keď si pozrite si Alex Hormozy a pozrite sa na to, že ako on to robí, že ako aj kvalitovo, nie je to taký úplný level ako Alex Hormozy, len by som tak povedal, že čo sa týka autority, je to podobné kvôli tomu, že on vybudoval úspešnú firmu, darí sa mu a teraz to poznanie zdieľa a kvôli tomu ho ľudia aj pozerajú. Čiže napríklad toto je niečo, čo viete tiež vidieť ako inšpiráciu, keď už človek má nejakú autoritu. Aj tie thumbnaily sú dobré, proste, že čo sa týka takého podnikania, tak to by som povedal, že top na Slovensku. A robí to dobre. A teraz čo on vie spraviť? Vie, neviem, o nejaký čas napísať knihu a vie si etablovať proste to svoje meno na trhu slovenskom, že aj ten Jim Beam má potom oveľa proste ako keby ten brand, ktorý on buduje. A robí to dobre, akože dole klobúk. Potom napríklad zoberme si, že ma baví lyžovanie, plávanie. Viem o lyžovaní robiť kvanta kontentu, keď vás baví. Na čo sa sústrediť, aké lyže kúpovať. Kvanta toho sa dá, keď mám napríklad obchod s lyžami. Ako fungovať v lese. Jeden, ktorý mi tu komentuje, neviem, ten kanál, tak napríklad on robí to, že chodí do lesa. Tak prečo nerobí to
Ako filtrovať vodu? Proste zasa pozriem, čo v zahraničí ľudia riešia, alebo aké videá tvoria, viem sa inšpirovať. Svadby. Včera na kole Matúš DJ, robí akoby DJ na svadby a na eventy, tak keď pozeral, nikto nerobí o videá o svadbách. Zoberte si toto. Nikto nerobí videá o svadbách. Všetci, ženia, keď chce proste riešiť svadbu, tak pozerá toho kvanta, že aké miesto, aké šaty, aké jedlo, a teraz si vezmite tie videá. 4 veci, na ktoré si dávať pozor pri výbere miesta na svadbu. Ty kokos. 4 miesta, na čo si dávať pozor, alebo že 5 vecí, na ktoré si dávať pozor pri výbere kameramana. Kvantá sa toho dá spraviť na svadby. A on, keď tam je, vidí tie insighty, vidí, čo funguje, nefunguje, vie o tom začať tvoriť content. Zrazu je niekto, už to nie je DJ, už je to celá eventovka. Už má reálne eventový konzultačný manažment na svadby. A zrazu behom, vám hovorím takto 3-4 roky, keby teraz začne, každý deň tvorí content, 3-4 roky od tohto momentu vie byť v tak neuveriteľných číslach, že to je insane. Lebo zrazu konzultácie, vybaví miesta, vie mať spolupráce s tými napríklad reštauráciami, vie mať spolupráce so zámkami, kde môže tvoriť svadbu. Kde máme mať úplne celé sprocesované, ako je to veľký projekt, ale ty kokos, dá sa to. Dropshipping tiež. Včera, myslím, že meno Martin. Na Slovensku nikto netvorí content o dropshippingu. Toto je presne, čo hovorím. A už tam má v komunite ľudí. Už mu tie videnia idú. A teraz, ako začať s dropshippingom? Aké sú platformy najlepšie na dropshipping? Ako funguje účtovníctvo s dropshippingom na Slovensku? Ako zo Slovenska podnikať v zahraničí pomocou dropshippingu? Všetko ľudí takto učiť. Produkty, ako používať TikTok na dropshipping na Slovensku, ako používať YouTube, ako používať Instagram. O čom sa tu bavíme? Ako používať Shopify. Zrazu tam máte affiliate spolupráce, že naučíte človeka, ako vybudovať vlastný store pomocou Shopify, ľudia sa zaregistrujú pod vás na Shopify, zrazu máte 50-70 ľudí, ktorí sa pod vás registrujú mesačne. Je to tam. Výchova zvierat. Presne, kvanta kontentu, ako schudnúť, ako som myslel. Astrológia, duchovno tiež, karty, tarot, tie anielské čísla. Tam zasa je to deti výchova. Keď napríklad niekto miluje vychovávať deti, alebo je niekto napríklad učiteľka v škôlke, Montessori, robí na to, aké Montessori hračky sú najlepšie pre deti. Zasa, poďme na to. Montessori for 12 months old. Pozrime sa na ňu. Čo tvorí? Táto Emma Hubbard. Tu máte kvanta kontentu, kvanta ideí, čo viete tiež robiť. A inšpirovať sa. Zobrať to na slovenský trh. Zrazu môžete mať komunitu pre mamičky, kde môžu platiť 3-5 eur mesačne a budete mať týždenný call, kde budete odpovedať na otázky ohľadne detí. Potom content pre ženy, ktoré rodia. Ježiši Kriste, ktoré sú tehotné. Ako áno, tam máte tých 9 mesiacov a potom už proste to moc nepozerajú, ale aj tam sa viete vybudovať to. Čiže je úplne jedno v čom domoškoláctvo, terapie, vzťahové poradenstvo, čo robí tú hypnoterapiu, on je dobrý na Slovensku, ale tu medzera tu je. A formou tých konzultácií, ako to viete konzultovať. Potom, toto je napríklad, že čo viete vybudovať, ale to je presne, neviem, čo vás baví. Príďte na call, spýtať sa, ja vám veľmi rád poradím, pomôžem, ako to viete vybudovať. Ak to viete vybudovať, lebo keby napríklad robíte content o koňoch, neviem. Nie všetky trhy sú proste veľké na Slovensku, alebo na Československu. Keby napríklad robím videá o tom, ako sa starať o stromy v lese, alebo ja neviem, ako pestovať. Aj pestovanie, aj to je dobrý níž, že napríklad dobrá medzera na trhu, ako pestovať paradajky, izbové kvetiny, všeličo možné. Ale keby robím videa, že ako malovať drevo, tak asi tej cieľovky tam moc není. Ale napríklad aj to DIY je tiež dobré. Thumbnaily, porovnať thumbnail s konkurenciou na trhu, či by som sám klikol na ten thumbnail, čiže ak je existujúca konkurencia na Slovensku, pozerať si ich thumbnail, môj thumbnail, klikol by som na svoj thumbnail? Ak áno, dobrá cesta. Keď skriem názov videa, ten názov napríklad, ukážem vám, že predstavte si, že skriem toto. Viem na základe toho thumbnailu zistiť, čo sa vlastne deje, pokiaľ áno, to je správne. Thumbnail musí vždy povedať o tom videu, čo sa tam bude diať.
To je alfa omega. A toto potom len postupne kultivovať a pracovať na tom a uvidíte, že tie výsledky vám prídu. Len presne záleží. Pokiaľ budem robiť napríklad na Slovensku videá o tom, aký je život pri mori, ale pritom Slovensko nemá more, tak ako chápete tomu, že proste treba sa sústrediť na to, že či ten trh tu vôbec je. Pokiaľ tu je, treba zistiť, aký je stav konkurencie, či tam je vôbec vyhľadávanie a potom len začať a kultivovať tvoriť. Napríklad alternatívne liečenie na Slovensku, to je, čo sa týka YouTube, je úplne mizivé. Napríklad, ja neviem, ako vyliečiť chrípku. OK, tu máte ako vyliečiť chrípku bez liekov. A viete tvoriť napríklad na choroby. Toľko je kvanta, čo sa dá robiť, záleží, čomu vy máte vzťah, čo vás baví, čo máte expertízu. Tak verím, že toto video vám pomohlo, mňa to veľmi bavilo robiť a dúfam, že vám pridalo aspoň trochu hodnoty. Ďakujem vám krásne a ahojte.